Asi nikoho neprekvapí, že keď nabíjame mobilný telefón, tak za tým stojí elektrina. Ale vedeli ste, že vyrobiť elektrínu nie je až tak zložité? Stačí na to kus drôtu a magnet. Lenže takto sa nedá vyrobiť jednosmerný prúd, ktorý poháňa práve ten telefón. Naopak, vyrábame tzv. Striedavý prúd. Striedavý prúd však nie je problém. Naopak, prináša kľúčové výhody. Preto aj v zásuvke nájdete tento druh prúdu. A práve o tom, ako vyrobiť elektrinu a prečo je výhodné vyrábať striedavý prúd, bude toto rozprávanie. Aby sme na to odpovedali, stačí nám jeden kľúčový poznatok. A ten znie: ak sa okolo vodiča mení magnetické pole, vzniká v ňom elektrické napätie. Elektrické napätie si môžeme predstaviť ako tlak, ktorý tlačí elektróny cez drôt. A tento pohyb elektrónov nazývame elektrickým prúdom. Spomínaný elektrický tlak, teda elektrické napätie, vzniká práve vtedy, keď okolo vodiča meníme magnetické pole. A zmenu magnetického poľa možno dosiahnuť dvoma spôsobmi. Prvý spôsob – premenlivé magnetické pole. Ak máme cievku, do ktorej privádzame prúd s premenlivou veľkosťou, vytvoríme aj premenlivé magnetické pole. V druhej cievke sa vplyvom tohto meniaceho sa poľa indukuje napätie. Podľa toho, aký je pomer závitov v prvej a druhej cievke, môžeme výstupné napätie zvyšovať alebo znižovať. Presne takýmto spôsobom fungujú transformátory, ktoré môžete nájsť na elektrickom vedení medzi elektrárňou a vašim domom. Tieto transformátory zásadne zlacňujú prenos elektrickej energie, pretože čím vyššie je napätie, tým je prenos elektrickej energie hospodárnejší. Naopak, nízke napätie je ľahšie kontrolovať a je tiež oveľa bezpečnejšie. Druhý spôsob zmeny magnetického pola je pole, ktoré sa pohybuje. Ak máme stále magnetické pole, napríklad permanentného magnetu, a pohybujeme magnetom okolo vodiča, vo vodiči sa indukuje napätie. Tento princíp využívajú generátory a elektrické motory. A presne takto sa pokúsime vytvoriť elektrinu. Aby sme vytvorili čo najvyššie napätie pohybujúcim sa magnetom, je potrebné zohľadniť niekoľko vecí. Poprvé, je dôležité, aby meniace sa magnetické pole pôsobilo na čo najväčšie možné množstvo vodiča. Pre dosiahnutie väčšieho napätia potrebujeme väčšiu cievku, na ktorú musí pôsobiť úmerne veľký magnet. A tiež je potrebné dodať cievke viac závitov, pretože každá jednotlivá slučka prispieva k celkovému napätiu. Ďalším faktorom je sila magnetu. Silnejší magnet vytvára intenzívnejšie pole, čo znamená silnejšie pôsobenie na vodiče cievky. A nakoniec rozhoduje rýchlosť pohybu. Čím rýchlejšie magnetom pohybujeme, tým rýchlejšie sa mení magnetický tok prechádzajúci cievkou a tým vyššie napätie sa indukuje. Toto je naša posledná verzia cievky, ktorú máme pripojenú na merač napätia. A keď rýchlo pohnem magnetom v blízkosti cievky, merač naozaj ukáže nejaké číslo. Lenže s týmto obvodom sme schopní vytvoriť tak málo energie, že nie sme schopní bliknúť ani s obyčajnou ledkou. Ak chceme zvýšiť šancu na výrobu viac energie, vezmeme vyššie spomenuté princípy a dostávame tento generátor. Pomocou magnetického pola budeme generovať napätie v tejto cievke, aby cievkou prechádzalo väčšie magnetické pole. Jeden magnetický pól je zložený zo 4 magnetov so zhodnou orientáciou. Celkovo má generátor 14 magnetických pólov. Chceme vytvoriť premenlivé magnetické pole, preto sa orientácia magnetických pólov strieda. Aby sa dosiahla väčšia rýchlosť, generátor má prevodovku. No a uvidíme, či sa tentoraz ledky rozsvietia. A naozaj ledky svietia. Takto je teda možné za pomoci cievky a magnetu vyrobiť elektrickú energiu. Ale akú elektrínu sme to vlastne vyrobili? Na túto otázku nám pomôže odpovedať osciloskop, čo je zariadenie, ktoré zobrazuje hodnotu napätia v čase. Tým nám osciloskop umožňuje odhaliť, že napätie nemá v čase rovnakú hodnotu. Naopak sa jeho hodnota mení. Chvíľu je plus 2 V, za zlomok sekundy je mínus 2 V. To je práve priebeh striedavého napätia. Keď máme striedavé napätie, tak to striedavo tlačí na elektróny. A tak sa aj prúd pohybuje takto striedavo. Vďaka osciloskopu si tiež môžeme ukázať, že keď začnem točiť rýchlejšie, veľkosť napätia sa zväčší. Tento primitívny generátor funguje v princípe identicky ako veľké generátory v elektrárniach, ktoré tiež vyrábajú striedavý prúd. Pretože striedavý prúd dokáže tvoriť premenné magnetické pole. Tak sme schopní vďaka transformátoru zvyšovať a znižovať napätie a tým podľa potreby robiť prenos energie efektívnejší alebo bezpečnejší. Pretože celý systém výroby a prenosu energie je založený na striedavom prúde. Tak celá funkčnosť tohto systému je založená na jedinom poznatku. A to, že elektrické napätie vzniká, pokiaľ sa okolo vodiča mení magnetické pole.